Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu vám predstavím novú sériu vyučbových videí, ktorú som pre vás pripravil hneď takto zo štartu školského roka a ktorá je určená pre všetkých prvákov, ktorí práve nastupujete na stredné školy. Táto séria má príznačný názov Som stredoškolák a v 8 dieloch si spoločne zopakujeme tie najdôležitejšie témy, ktoré by si mal ovládať zo základnej školy, ktoré budeš určite rozvíjať na škole strednej. Prvý diel bude zameraný na výrazy a ich zápis, druhý diel bude takisto zameraný na výrazy, ale na počtové operácie s výrazmi, to znamená nejaké sčítanie, odčítanie, možno násobenie, delenie. Tretí diel bude taký, nazvem ho, že veľmi zaujímavý, bude určený na úpravy výrazov s využitím vzorčekov. Pretože toto učivo už bolo preradené do učiva strednej školy, to znamená zo základnej školy, by si teoreticky tieto vzorčeky poznať nemusel, ale na strednej škole v podstate, keď sa s výrazmi začnete nejakým spôsobom hrajkať, tak tie vzorčeky sa budeš učiť. A priestor na strednej škole nie je zase až taký veľký, že sa tomu budete venovať 5, 10, neviem koľko hodín. Takže ideálna možnosť je sa tie vzorčeky naučiť vopred. Tie vzorčeky nie sú zložité, sú iba 3. A následne potom na tej strednej škole môžeš viacej zahviezdiť. Samozrejme, niektorí z vás tieto vzorčeky už majú absolvované, pretože niektoré pani učiteľky a pani učiteľia to na základných školách učia. Takže tým lepšie pre teba, aspoň si zase niečo zopakuješ. Štvrtý diel tejto série bude zameraný na percentá a finančnú matematiku. V piatom si vyriešime niekoľko rovníc, v šiestom niekoľko nerovníc a toto naše putovanie témami základnej školy ukončíme Pythagorovou vetou a funkciami. Ku každej téme nájdeš dole v popise videa pracovný list, ktorý si budeš môcť stiahnuť a presne tie príkladíky, ktoré v pracovnom liste nájdeš, tu vyrieším aj ja, takže v tom ideálnom prípade si všetky príkladíky môžeš prepočítať sám a sama, následne sa pozrieť na video, skontrolovať si, pozrieť si môj komentár, moje riešenie. Tieto videjka budú trošku dlhšie, pretože ja som aj tých príkladov zaradil do pracovných listov trošku viacej, aby si mal naozaj kompletné opakovanie toho najdôležitejšieho, čo zo základnej školy potrebuješ poznať. Ak nechceš, aby ti tieto nové videá unikli, dole určite môžeš dať odber, tým pádom ti príde vždy aj upozornenie, že aha, už je to tu. A na mojom Instagrame a Facebooku v pláne videí práve sa môžeš dozvedieť, kedy tieto videá sa chystajú. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť. Prajem vám ako teda súčasným stredoškolákom veľa šťastia. Verím, že tvoj výber strednej školy bol pre teba ten najlepší a budeš môcť ďalej rozvíjať svoje nielen matematické poznatky, ale aj celkovo svoj ďalší život. Takže veľa šťastia, nech sa vám darí a majte sa pekne. Ahojte.